recenzovať dnes smartfón značky Honor alebo Huawei, lebo Honor je celou Huawei, nie je úplne jednoduché, pretože určite dobre viete, že Donald Trump zakázal americkým firmám, a tými sú Android alebo Alphabet, Facebook, Uber alebo Uber, a skrátka množstvo ďalších Netflix a tak ďalej spolupracovať s čínskou firmou Huawei. A ono to nie je sranda. Je tam nejaký 90-dňový odklad, Huawei stále hovorí a tvrdí, že už majú pripravený aj nejaký iný operačný systém a tak ďalej, bla bla bla. Je to obrovská firma, ktorá nakupuje aj dosť komponentov od amerických firiem, aj softverové licencie, kadečo. Takže ak by sa táto spolupráca mala ukončiť, aj americké firmy tým utrpia. Úplne bez obáv to tak bude. A tak je celé toto vyhlásenie dosť šialené. Ja si neviem predstaviť, že jeden stop hráčov na svete má jednoducho skončiť a že už v auguste tu nebudeme mať žiadne telefóny Huawei a Honor a no, budeme sa tu rozprávať iba o iPhone, iba o Samsungoch a potom samozrejme ďalších značkách k Xiaomi alebo Xiaomi už teraz určite čaká na svoju príležitosť Lenovo to isté ale aj to sú čínske firmy a ZT napríklad bolo zakázané dávnejšie v Amerike, teraz zrazu Huawei, Honor a tak ďalej, no ja si neviem predstaviť, kde toto vôbec môže skončiť. Na druhej strane, tento telefón Honor 20 Lite, ktorý sa predáva v obchodoch za 250-260 eur, by som sa ani dnes nebál kúpiť. Je to telefón, ktorý za dané peniaze ponúka veľmi veľa muziky, prekvapivo veľa muziky, je pekný, dizajnovo dobre vyzerá a samozrejme aj Huawei podal vyhlásenie, a dokonca aj Google dal vyhlásenie, že sa nemusia majiteľia báť a že by to teraz od 90 dní, alebo najmä tomu, že koncom leta sa tu všetko vyplo, zhaslo a nefungoval by ten telefón tak ako teraz. Nie, tam bude všetko fungovať telefóny, ktoré boli predstavené doteraz, tak budú fungovať na Androide aj ďalej, ale nevieme, čo bude potom neskôr. Odomikácia obrazovka svieti, vy už vidíte 6,2 palcovú Full HD obrazovku. Musím pripomenúť, že Huawei a honori trošku šetria na tom maximálnom jase a vonku nevidíte tak dobre, keď je jasný deň na displeji, a napríklad pri fotení pri mori, ale inak sú tie displeje veľmi pekné, ja mám rád tieto IPS-kové displeje, sú úplne normálne, obyčajné, dokonca na ňu máme ešte aj ochranu fóliu od výroby a je to podľa mňa jedným, ten displej jedným z lákadí, ale dokonca si tu môžete vysunúť na tej odomýkacej obrazovke, keď rozsvietíte displej, aj takúto ponuku, skok do, do kalkulačky alebo do svietidla a tak ďalej a tu môžete aj zamknúť napríklad túto tapetu, keď nechcete, aby sa vám menili, chcete mať túto, tak to tu uzamknete, vyrolujem to, a je to. Samozrejme, telefón sa rozsvieti, keď vám príde správa. Ja mám telefón stále v tichom režime, príde mi nejaká správa, takže nie je hovor, lebo ten samozrejme vždy rozsvieti displej, tak sa to rozsvieti, pozriem, čo mi prišlo, Messenger, Gmail, čokoľvek. Keď zodvihnem telefón, opäť sa rozsvieti automaticky, dokonca začne hneď rozpoznávať moju tvár, keď ju nájde, rozpozná, a ja môžeme to vyskúšať, myslím, že ju tam mám nastavenú, tak automaticky už je to rozpoznané a ja som si nastavil, že to nemá preskočiť na odomikáciu obrazovku, stane sa to až takto. No ja to mám teraz spustený foťák, ale toto je odomikácia obrazovka. Hore šuplíček na dve SIM karty, takže je to dual SIM prístroj. Druhý slot môže byť pre pamäťovú kartu microSD. A tá rozširuje 128 GB úložisko. Ja mám fakt v ruke 250 eurový mobil, ktorý má 128 gigové úložisko. Dokonca aj ten chipset Kirin 710 vnútri nie je žiadna katastrofa, je to normálna stredná trieda. Nájdeme ho dokonca aj v Huawei P30 Lite za 350 eur. Takže dve SIM karty, dual SIM prístroj alebo jedna SIM karta, jedna pamäťovka. Ale pri tom úložisku 128 GB to asi nebudete ani využívať. Táto bočná stena je prázdna, druhá bočná stena obsahuje reguláciu hlasitosti a vypínač. Ľahko nahmatateľné. V balení sa nachádza len táto nabíjačka. Nabíjanie je relatívne pomalé, 5V, 2A, ale zase žiadna katastrofa. Nabíja sa cez micro USB konektor v spodnej stene, čo je kameň úrazu určite ten telefón bude, alebo by som si vybral radšej s USB-C konektorom, žiaľ tu je ešte starý konektor. Ale ak máte nejaký 2, 3, 4 ročný telefón, ešte s micro USB konektorom, tak tú nabíjačku zo svojho starého mobilu dajte niekam do práce alebo na chalupu, doma budete používať túto novú a máte dve nabíjačky, nemusíte vymýšľať. Telefón je to plastový samozrejme, ale vďaka tomu aj pri takýchto rozmeroch 6,2 palcovej uhlopriečke a Batérii 3400 mAh vnútri, máme hmotnosť len 166g a to je výborná hodnota. Väčšinou sa pri takýchto telefónoch bavíme o 200g hmotnostiach. Vzadu čítačka odložkou prstov a tri fotoaparáty. Jeden normálny 24MP asi, má ohniskovú vzdialnosť asi 26mm, výborné, celkom dobré fotí v tejto triede, naozaj dobré. Potom máme druhý širokouhlý, 8MP, je to vstupná brána medzi širokouhlé foťáky, ja som za to veľmi, veľmi vďačný a odporúčam, ak by ste si mohli vybrať dva telefóny, jeden za 250 eur normálny, druhý s takýmto širokouhlým foťákom, vyskúšajte ho, berte ho a naučte sa tým, s tým fotiť. Ja viem, že ľudia fotiť nevedia. Nechcem sa povyšovať, že ja viem a vy neviete to, vôbec, vôbec nie, ale... Ja, ja vidím často aj na Facebooku, aj kade, je fotky, v more sa vylieva, je to šikmo, krivo, proti svetlu snímky a tak ďalej. Skrátka ľudia fotiť nevedia a práve preto veľmi pomáha rôzna um umelá inteligencia, HDR -ko a ďalšie veci. Tieto foťaky fotia veľmi pekne podľa mňa na tú cenovú kategóriu a netreba sa toho báť. A keď už teda vyskúšate napríklad fotiť aj večer a túto máme fotoaparáty s horším dynamickým rozsahom alebo menším, to znamená, že keď máte v zábere aj nejaké stromy, vytvárajú nejaký tieň, aj slnko, alebo teda nejaké svetlé prvky, tak buď budú tie tmavé úplne čierne, alebo tie svetlé budú úplne prepálené. Nemá šancu, ako vaše oko, ten fotoaparát, vyladiť aj to, aj tam sa prispôsobí tieňu, aj tam sa prispôsobí svetlému. Takže ten dynamický rozsah toho záberu je trošku nižší. Ale tá umelá inteligencia toho foťáku dokáže zázraky celkom, Myslím si, že každý mobil dnes už robí 2-3 fotky naraz, a skúša to potom softverovo vyladiť, pospájať to a tak ďalej. Táto možnosť tu je. A ešte tu máme aj režim noc, ktorý je výborný večer. Aj z ruky vám dokáže z toho mála a z toho slabého snímača urobiť celkom veľké zázraky. Pozrite si článok takto fotí, Honor 20 Light. Tam nájdete fotografie aj večer, aj s tým nočným režimom a budete milo prekvapení. Záznam videa Full HD alebo Full HD so 60 snímkami za sekundu, vyberete si vy, ale žiadna stabilizácia. Tá cena sa musí niekde podpísať. Či už na plastovom tele, alebo na čítačke odlačkou prstov niekde vzadu a nie v displeji, alebo na pomalšom nabíjaní normálnom 5V, 2A, teda 10W. Máme tu USB, teda máme tu micro USB konektor. To sú veci, ktoré sú bežné. Samozrejme, že niekde sa šetriť musí aj tá stabilizácia, tá by mi asi chýbala a ja osobne už pre seba, aj keď by som mal naozaj šetriť, by som si asi vybral napríklad Huawei P30 Lite, ktorý je za 350 eur asi o pol úrovne vyššie umiestnený. Tam už je lepšia stabilizácia pri Full HD videu a tak ďalej. Aj ten širokáč je trošku lepší. Ale toto ako vstupná brána do týchto moderných smartfónov s natiahnutým displejom, s krásnym vykrojením, ktoré vôbec neprekáža a obrovskou obrazovkou, na ktorej vidíte naozaj toho veľmi, veľmi veľa, je to dobrý krok a dobrá vstupná brána. Nehovoriac o tom, že tu máme aj možnosti EMUI, teda tej nadstavby od Huawei a Honoru. Napríklad ovládanie gestami. Tak toto je krok domov, toto je krok späť, či už potiahnem z tej strany alebo z tejto, je to na mne, samozrejme nie na domácej obrazovke, ale toto to pôjde že kroky späť potiahnute od okraja a krok, krok domov takto, a keď podržím ten prst v strede, tak som v nedávnych aplikáciách. Je to brutálne návykové. Akurát nemôžete byť konzervy a nemáte sa takýchto vecí báť. Inak tu budete mať vždy tlačidla späť, šipka späť, domov a nedávne aplikácie. A je len na vás, či chcete byť teda včerajší z piatočnícky, alebo naozaj budete skúšať aj takéto gesta a využijete naozaj ten displej naplno. Môžete si zapnúť percentá batérie v tej ikone batérie. Hore nemusím vidieť ikony všetkých tých Gmailov a takýchto vecí. Môžem tu mať sedmičku, sedem notifikácií. Fíha, to je nejak veľa, tak to stiahnem a pozriem sa. Nehovoriac o tom, že môžem mať bodky rôzne na tých notifikáciách, na tých ikonách, keď podržím prst na prázdnom mieste, tak si nastavenia obrazovky domov môžem prispôsobiť. No a ešte vám ukážem jednu dôležitú vec. Keď podržíte prst napríklad na fot ikone fotoaparátu, môžete ísť rovno do záznamu videa alebo selfie záberu. Keď podržím na nastaveniach, môžem rovno skočiť do mobilných dát, vypnúť ich alebo zapnúť prípadne hotspotu alebo Bluetooth a Wi-Fi. Na galérii môžem podržať prst. Tu mám nejaké hľadanie, ale skúsim na Gmaily napríklad, môžem napísať rovno správu. Skrátka, toto Samsungy neponúkajú, ponúkajú to iPhony a tieto je vďaka na stavbe. A mne sa tá nastava vždy páčila, hlavne graficky je pekná, stále sa vyvíja, pridnáša nové, nové funkcie. Poťahujem prsta od stredu obrazovky, domácej obrazovky, spustím vyhľadávanie kontaktov, udalosti v kalendári, aplikácií, všetkého možného ako na iPhone. -och. A je to, je to naozaj brutálne. A je tu veľa inšpirácie aj inými nastavbami, inými výrobcami, ale naozaj ten výsledok vidieť. Takže celkom dobré fotoaparáty, samozrejme nejaké úsporné opatrenia, žiaden infraport, žiadna odolnosť voči vode alebo stereo repráky, ale za 250 eur veľmi, veľmi zaujímavá kúpa s micro USB konektorom, upozorniem. Je tu aj audio jack, ale v balení žiadne slúchadlá. Máme tu aj FM rádio, ktoré spustíte len po prípojení sluchadiel, ale musíte samozrejme nejaké si zadovážiť. A teraz tu žiadne nemám, bude to jednoduché FM rádio. Ak chcete mobil s čo najlepším FM rádiom, teraz som mal Motorola One Vision, tá má FM radio na úplne špičkovej úrovni, dokonca ho spustíte aj bez sluchadiel. Ale tak to už samozrejme nájdete vo videu alebo recenzii, video recenzii daného mobilu na našom YouTube kanáli. Toľko teda o Honor 20 Lite. Pre mňa milé prekvapenie v tejto cenovej kategórii. Ľahké, samozrejme väčší telefón, 74 mm široký, nič pre mňa, ja mám radšej kompaktnejšie, ale ak vy ste fanúšikmi čo najväčších displejov, silnej batérie, ktorá sa nabije za dve hodinky proste cez noc v pohode, úplne nemusíte sa nikam ponáhľať, pravdepodobne, ale neprináša všetky tie moderné funkcie, to sa za tie peniaze nedá. Z tých moderných funkcií tu máme rozsvietenie po zodvihnutí, rozpoznanie tváre, odomknutie, samozrejme aj otlačkom prsta, alebo tvárou, alebo nejakým vzorom, kódom. Mimochodom, toto to vám môžem ukázať, lebo niekto mi teraz hovoril nedávno, že kúpil sa nový Huawei a tam má 6-miestný kód, 6 No, hovadina. Skúsime na to Skúsime to nájsť. Bezpečnosť a ochrana súkromia. A teraz, tuto by to mohlo byť heslo uzamknutia obrazovky a zmeniť zam heslo uzamknutej obrazovky. Ja tu mám ten vzorec. A teraz, tuto máte, že 6-ciferné číslo. Dole, zmeniť spôsob odomknutia a vyberte si štvormiestný pin alebo vzor uzamknutia obrazovky. Vybavené. Máte tam stále tie všetky možnosti. možnosti. Len netreba skočiť na to, na to prvé. Takže toto niž zrušíme to dúfam, že to bude fungovať ako to teraz. Toľko odo mňa, verím, že som opäť poradil, pomohol a celkom ma zaujímajú aj vaše reakcie. Možno, ak robíte v nejakej väčšej firme, ktorá predáva honory Huawei, napríklad nejaký elektrodom alebo nejaký mobilný operátor a viete povedať, či sa robia nové objednávky smartfónov Honor a Huawei od importéra. Dajte mi to vedieť v komentároch, toto ma celkom zaujíma a neviem sa k tomu nejak dopracovať ani off record a, a vlastne nechcem ani zneužívať moju pozíciu a vypytovať sa ľudí, ktorí, ktorí, o tom možno ani nevedia, a zase, aby sa pýtali ďalej. Povedzte mi vy, aký je, aká je podľa vás teraz situácia na Slovensku. Ja čo viem, tak naozaj tie telefóny zatiaľ mobilní operátori ďalej úplne normálne predávajú a oni prúsery nechcú, takže to trošku naznačuje, že tam je nejaké svetelko nádeje, že sa situácia zlepší. Honor 20 Lite, zaujímavá voľba. Ak ho náhodou vlastníte, napíšte mi do komentárov, ako ste s ním spokojní, čo vám na ňom prekáža, čo vám na ňom vyhovuje, či sa náhodou neukázalo niečo, čo som nespomenul a mal by som. Naši diváci a čitatelia budú určite veľmi radi. Ahojte.